V tomto videu ti vysvetlím 3 fázy odomýkania potenciálu podľa mojej vlastnej metodiky. Prvá fáza je prestať ísť proti sebe. Druhá fáza, keď prestaneš ísť proti sebe, prichádza hlboké spoznanie samého seba. Kto vlastne si pod tými všetkými vrstvami, ktoré na sebe máš? Čo je tvoja skutočná podstata? A potom je tretia fáza, kedy človek sa zosúladí so svojou podstatou, kedy objaví svoje dary duše, svoje superschopnosti a začne z nich tvoriť život, ktorý sem prišiel vytvoriť.